New City Katechismus so zamysleniami. Staré a nové poklady pravdy pre 21. storočie. Zostavil Colin Hansen. Preklad Martina Tomašovičová. Vydalo Porta Libri. Načítal Filip Pangrác. Úvod Timothy Keller Otázka číslo 1. Čo je hlavným zmyslom života človeka? Odpoveď? Hlavným zmyslom života človeka je osláviť Boha a väčšine sa s ním radovať. Otázka číslo 1. Čo je tvojim jediným potešením v živote i pri smrti? Odpoveď? To, že telom i dušou, ako v živote, tak i pri smrti, nie som sám svoj, ale patrím svojmu vernému spasiteľovi, pánovi Ježišovi Kristovi. Tieto úvodné slova Westministerského a Heidelberského katechizmu sa vynárajú v mnohých našich krédach či vyznaniach viery. Poznáme ich z kázni či z kníh. No i napriek tomu väčšina ľudí netuší, aký je ich pôvod. A už to bôž sa ich nikdy neučili na spameť, spolu s katechizmami, z ktorých sú vyňaté. Množstvo spoločenstiev a kresťanských organizácií v súčasnosti uverejňuje akési vyznania viery, ktoré sú náčrtom ich presvedčení. V minulosti však dokumenty podobného rázu podliehali iným očakávaniam. Mali byť tak biblicky bohaté a tak dôkladne vyskladané, aby sa mohli memorovať a využívať na rast i výchovu kresťanov. Boli písané formou otázok a odpovedí a volali sa katechizmy. Z gréckého katechein, teda vyučovať slovom či ústnym podaním. Najznámejšie z nich sú Heidelberský katechizmus z roku 1563 a krátky a dlhý vesministerský katechizmus z roku 1648 a pre mnohé cirkevné zbory po celom svete sa stali dôležitými piliermi doktrinálnych zásad. Zabudnutý zvyk katechézy V súčasnosti sa zvyk katechézy takmer vytratil, a to najmä u dospelých ľudí. Moderné učenické programy sú vystavané na štúdiu Biblie, modlitbe, spoločenstve či evangelizácii a tak niekedy v otázkach doktríny zostávajú len na povrchu. Naopak, klasické katechizmy študentov prevedú cez apoštolské vyznanie viery, 10 prikázaní či modlitbu pánovu a predstavujú dokonalú rovnováhu biblickej teológie, praktickej etiky a duchovnej skúsenosti. Katechetická disciplína memorovania pisuje koncepty hlbšie do srdca človeka a prirodzene ho berie na zodpovednosť v oblasti praktického zvládania materiálu, čom sa líši od typických učenických programov. V neposlednom rade recitovanie otázok a odpovedí uvádza učiteľov i študentov do prirodzene interaktívneho dialogického procesu učenia. Jednoducho povedané, Katechetické vyučovanie je menej individualistické a viac komunálne. Rodičia môžu katechizovať svoje deti. Vedúci spoločenstiev môžu pomocou stručnejších katechizmov katechizovať nových členov a pomocou obšírnejších katechizmov nových vedúcich. Vďaka svojej bohatosti môžu byť katechetické otázky a odpovede zakomponované do samotného spoločného uctievania kde zbor ako jedno telo vyznáva svoju vieru a reaguje na Boha oslavou. Evangelikálne zbory sú v súčasnosti zamorené umelou a povrchnou znalosťou pravdy, nejasnými predstavami o Bohu a zbožnosti a neuváženosti v záležitostiach bežného života, či už ide o kariéru, spoločenstvo, rodinu alebo církev. Na čo písať nové katechizmy? Existuje mnoho prastarých, excelentných a overených katechizmov. Na čo vyvíjať úsilie a písať ďalšie? Niektorí ľudia by dokonca spochybnili motívy človeka, ktorý by sa chcel na niečo také podujať. Dnes si však väčšina ľudí neuvedomuje, že písanie nových a nových katechizmov na interné použitie bolo kedysi normálnou, dôležitou a potrebnou súčasťou života zboru. Katechizmus bol súčasťou pôvodnej anglikánskej knihy spoločných modlitieb. Evangelické zbory mali veľký a malý katechizmus Martina Lutera z roku 1529. Ranné škótske zbory začínali so ženevským katechizmom Jana Kalvína z roku 1541, pokračovali heidelberským katechizmom z roku 1563 a neskôr vytvorili a využívali katechizmus Johna Craiga 1581, Duncanov latinský katechizmus 1595 a nový katechizmus z roku 1644. Napokon zakotvili pri vesministerskom katechizme. Puritánsky pastor Richard Baxter, ktorý v 17. storočí slúžil v meste Kiderminster, chcel nájsť spôsob, ako systematicky vzdelávať hlavy rodín, aby mohli viesť a vyučovať vo viere svoje vlastné rodiny. S týmto cieľom napísal svoj vlastný rodinný katechizmus, ktorý prispôsobil možnostiam svojich ľudí. Ten vniesol Bibliu do mnohých problémov a otázok, ktorými sa jeho ľudia v tom čase zaoberali. Katechizmy boli písané s minimálne troma cieľmi. Prvý bolo predložiť zrozumiteľný výklad Evanielia ktorý by Evangelium nielen vysvetlil, ale takisto detálne rozobral jeho hlavné piliere, ako napríklad biblické učenie o Bohu, ľudskej prirodzenosti, riechu a tak ďalej. Druhým cieľom bolo tento výklad ušiť na mieru v tedajšej doby a kultúry, adresovať herézy, chyby a falošné presvedčenia, ktoré v nej prevládali, a potlačiť ich. Tretí cieľ bol pastoračného charakteru formovať jedinečný ľud či protikultúru, ktorá mala odrážať podobu Krista nielen v jednotlivcoch, ale aj v spoločnom živote zboru. Stačí jeden celistvý pohľad na tieto tri ciele a je zrejme, prečo katechizmy potrebujeme i dnes. Zatiaľ čo naše vysvetlenie, Evanielia musí zostať v súlade so staršími katechizmami, ktoré zostávajú verné Božiemu slovu, kultúra sa neustále vyvíja, a spolu s ňou sa vyvíjajú aj omily, pokušenia a spochybnenia nemenného evanielia, na ktoré musíme vedieť reagovať. Štruktúra New City Katechizmu New City Katechizmus sa skladá iba z 52 otázok a odpovedí. Zatiaľ, čo Heidelberský katechizmus má 129 otázok a krátky Westminsterský katechizmus má 107 otázok. Na každý týždeň v roku teda vychádza len jedna otázka a odpoveď, vďaka čomu ich ľahko začleníte do svojho kalendára i v prípade, že je veľmi plný. New City Katechismus je založený na ženevskom katechizme Jána Kalvína, krátkom a dlhom Westminsterskom katechizme a najmä na Heidelberskom katechizme. Nesie teda v sebe bohatstvo a poznatky celého spektra významných katechizmov reformačnej éry s nádejou, že ľudia budú povzbudení, aby sa ponorili hlbšie do historických katechizmov a pokračovali v procese katechézy celý svoj život. Tento katechizmus je rozdelený do troch častí, aby sa ľahšie memoroval po sekciách a bol v tematických celkoch. Prvá časť. Boh, stvorenie a pád zákon. 20 otázok. Druhá časť. Kristus, vykúpenie, milosť. 15 otázok. Tretia časť. Duch, obnova, rast v milosti. 17 otázok. Podľa vzoru väčšiny tradičných katechizmov, každú otázku a odpoveď sprevádza biblický verš. Ku každej otázke a odpovedi sme takisto priložili krátky komentár jedného kazateľa z minulosti a jedného súčasného kazateľa, aby sme čítateľom čo najviac pomohli rozjímať a rozmýšľať na danou tému. Každá otázka sa končí krátkou modlitbou. Použitie archaického jazyka Pri historických komentároch sme sa snažili čo najviac zachovať jazyk pôvodných textov. Hoci sa to na prvý pohľad môže zdať, že to naruší zrozumiteľnosť obsahu. Keď sa ľudia stiažovali na miestami archaický jazyk, J.R.R. R. Tolkiena odpovedal, že jazyk v sebe nesie kultúrne hodnoty a teda jeho použitie v starších formách nie je nostalgické, ale principiálne. Veril, že len staršie spôsoby reči sú schopné adekvátne vyjadriť staršie spôsoby chápania života. Moderné formy by v tomto zlyhali, pretože moderný jazyk je nasiaknutý moderným chápaním života. Práve z tohto dôvodu sme sa pri historických komentároch snažili zachovať jazyk pôvodných autorov. Okrem prípadov, keď sa dané slovo už bežne nepoužíva a bolo by nezrozumiteľné. Často sme ho nahradili literárnou elipsou. Tento jazyk sa občas vynára aj v otázkach a odpovediach, pretože vďaka poetickejším formám si ich vieme lepšie zapamätať. Ako používať New City Katechizmus? New City Katechizmus sa skladá z 52 otázok a odpovedí. Takže najjednoduchšie by bolo naučiť sa každý týždeň jednu otázku a odpoveď. Keďže je koncipovaný dialogicky, najlepšie by bolo učiť sa ho vo dvojiciach, v rodinách či študijných skupinkách a spoločne pracovať na otázkach nielen po jednej, ale aj po desiatich či dvaciatich ktoré ste sa už naučili. Biblický verš, písaný komentár a modlitba, ktoré nasledujú za každou otázkou a odpovedou, môžete využiť ako stíšenie na jeden deň v danom týždni, aby ste mali čas premýšľať a rozjímať nad otázkami a praktickým využitím aktuálnej otázky a odpovede. Skupiny môžu prvých 5 či 10 minút spoločného času Stráviť spoločným skúmaním jednej otázky a odpovede a tak za jeden rok prejdete celý katechizmus. Alternatívne, môžete otázky a odpovede študovať vo väčšom počte naraz. Napríklad 5 či 6 otázok za týždeň a na spoločnom stretnutí sa z nich navzájom skúšať, diskutovať o nich a čítať si sprievodné komentáre. Typy na memorovanie. Existuje niekoľko spôsobov, ako sa učiť na spameť. A rôzne techniky sa prirodzene hodia k rôznym spôsobom učenia. Uvádzam niekoľko príkladov. Na hlas si prečítajte otázku i odpoveď a trikrát to zopakujte. Na hlas si prečítajte otázku i odpoveď a potom sa ich pokúste zopakovať bez pozerania. Toto opakujte znova a znova. Na hlas si prečítajte všetky otázky a odpovede z prvej časti a neskôr druhej a tretej a zostaňte pritom v pohybe. Kombinácia pohybu a reči dokáže posilniť našu schopnosť rozpomenúť sa na text. Nahrajte sa pri čítaní všetkých otázok a odpovedí z prvej časti, neskôr z druhej a tretej a nahrávku počúvajte pri každodenných aktivitách, napríklad pri športovaní, domácich prácach a podobne. Napíšte si otázky a odpovede na lístočky a tie prilepte na viditeľné miesto. Prečítajte ich na vždy, keď ich zazriete. Vyrobte si študijné kartičky. Na jednu stranu napíšte otázku a na druhú odpoveď. Skúšajte sa. Napíšte otázku aj odpoveď na papier. Proces opakovaného písania nám môže pomôcť lepšie si zapamätať text. Opakujte si otázky aj odpovede s inou osobou. Čím častejšie, tým lepšie. Biblická metóda Pavol v liste Galatianom píše To je vyučovaný v slove, nech sa rozdelí o všetko, čo má s tým, kto ho vyučuje. Galatianom 6.6 Grécké slovo, ktoré prekladáme ako kto je vyučovaný, je katechumenos, čiže ten, ktorý je katechizovaný, Inými slovami, Pavol opisuje istý súbor kresťanskej doktríny, katechizmu, ktorý vyučoval učiteľ, teda katechéta. Výraz, všetko čo má, zrejme zahrňal aj finančnú stránku. Vo svetle toho sa ešte väčšmi prehlbuje význam slova koinoneo, čo znamenalo rozdeliť sa či zažívať spoločenstvo. Plácu kresťanského učiteľa nemáme vnímať len finančne, ale aj ako spoločenstvo. Katechéza nie je len ďalšia služba, za ktorú treba platiť, ale hlboké spoločenstvo a vzájomné delenie sa o Božie dary. Ak túto biblickú metódu opätovne zavedieme v našich zboroch, uvidíme, že Božie slovo bude v nás opäť bohato prebývať. Kolosanom 3.16 Pretože biblická metóda katechézy vnáša pravdu hlboko do našich srdc. A vďaka nej začíname myslieť v biblických intenciách, len čo sa naučíme uvažovať. Keď bol náš syn Jonathan ešte malý, spolu s manželkou Katy sme ho začali učiť detský katechizmus. Najprv sme pracovali na prvých troch otázkach. Otázka číslo 1: To ťa stvoril? Odpoveď: Boh. Otázka číslo 2: Čo iné ešte Boh stvoril? Odpoveď: Boh stvoril celý svet. Otázka číslo 3. Prečo Boh stvoril teba aj celý svet? Odpoveď pre svoju slávu. Jedného dňa Katy Jonathana zaviezla k opatrovateľke. Tá ho počas dňa našla nečíne sa pozerať von oknom. O čom rozmýšľaš, spýtala sa ho. O Bohu, odpovedal. S prekvapením odvetila. A o čom rozmýšľaš, keď rozmýšľaš o Bohu? Pozrel sa na ňu a povedal: O tom, ako stvoril celý svet pre svoju slávu. Začudovala sa, akého má pred očami malého duchovného velikána. Kto kedy videl malého chlapca pozerať sa von oknom a roznímať nad Božou slávou v stvorení? V skutočnosti sa stalo tom, že jej otázka v ňom spustila naučený impul odpovedať, a odpovedal slovami katechizmu. Som si takmer istý, že nemal poňatia o tom, čo znamená Božia sláva. Tento koncept však bol vritý do jeho mysle i srdca a neskôr sa poprepájal s novými poznatkami, učením i novými skúsenostiami. Princetonský teológ Archibald Alexander raz povedal, že takéto vyučovanie je ako drevo v krbe. Bez ohňa Božieho ducha samotné drevo nikdy nesplanie v hrejivý plameň. Oheň však bez paliva nevzblkne, a palivom je práve katechetické vyučovanie. Tento katechizmus bol načítaný so súhlasom vydavateľstva Porta Libri. Katechizmus spolu s desiatkami iných kresťanských titulov si môžete zakúpiť na stránke www.porta.sk. Ďakujeme za vypočutie tohto diela.